Objavte nadčasový hardware. Maxalarm predstavuje Domecam Mini od Ajaxu. Kamera je vyrobená v súlade s požiadavkami NDAA. Má celokovové telo s IP krytím 65. Kamera je vybavená mikrofónom s audio kodekom G722 a slotom na microSD kartu. Má vstavaný akcelerometer na detekciu otrasov a pokusov o sabotáž. Dosah IR prísvitu je až 15 metrov. Kamera je vyrobená v 5 alebo 8 megapixelovom rozlíšení s objektívmi 2,8 a 4 mm. Integrovaná umelá inteligencia umožňuje selektívne nahrávanie osôb, automobilov alebo zvierat. Tak ako všetky zariadenia od Ajaxu má aj kamera Domecam Mini bezpečnú autentifikáciu bez potreby zadávania hesla. Ďalšou nespornou výhodou kamery je jej rýchla a jednoduchá inštalácia. Ajax Domecam Mini ovládni svoj priestor. Kúpite na maxalarm.sk.